Okay. Тихо, тихо, будьте. Эй, чё, люди? Okay. Тихо, эй. Тихо, тихо. I'm here. Эй, дядя, я стримаю, хочу поздравить. Эй, чё, люди? Я, да, где ты же родись? А, стримаю. I'm here. А Реди, не хочеш дати? Почекай, он си дам щетка на Epic. Де си могол? Стремяй. Реди, не хочеш дати? Почекай, он си дам щетка на Epic. Там шко боже, не так се взял ко... Дорам, май почи, не? Хей. Окей. Ten микрагибис. Почекай, дай, окей. Окей, Реди, стеди, май деви. Kao 210 FPS grilli. Všetko na epic. Oh. What, ja som nemal nič v ruke. What, to jak som dal? Aha. Hej, ty nestreamuješ, Filip? Streamujem, chod sa pozrieť. Nestreamuješ? Kde to iba ty neviem. Fox os SK. O, to sa ti ukáže za chvíľu. Okay. Uh-huh. Ja tiež ako nevidím. Je to naživo? Fox, no však o, to ide to. To ukáže za chvíľu. Mne to nič ti neukázalo. Ja hej, tak ja si to jem pozrieť, kde padáme. Ty ľudia, ide to. No. Ten na 90 FPS streamuje a mám všetko na epic. Na 90? Hej. FPS streamuješ a ešte máš všetko na epic? Hej. Ja mám všetko na hovo a mám všetko na 50. No však ide to. To neukazuje, že to ide. Už to tu púšťam na mobile. Ja mám všetko na hovo. Jaká budova je budova? No, však ide to. Pošta? Balkon. Ja to musím vypnúť, počkaj. Zvuk. Už to tu púšťam na mobile. Jaká budova je? No, však ide to. Ja som spadol iba random, lebo... Thank you. Ja som spadol iba random, lebo... Za toto nedostaneš moje miničko jedno. Pulz, daj mi ho. Díky. Dobrý chlapče. Typek si tu dáva, tak kde šildy. Pampa. Ježiš. Ale pozor. To kto dal tú trapu? Je moja. Typek si tu dáva, tak kde šildy. Prečo mám zapnuté? Pampa. Pozor. Ty kto dal tú trapu? Kto dal tú trapu? Zasa ja. Okay. Prečo mám zapnuté? Čo mám zapnuté? Čo mám zapnuté, ľudia? Čo? Čo mám zapnuté? Ľudia. Nie, že mám zapnuté. Ja kúkam stream. No dobre. Dobre, hey, počaľ, dobre to ide. No? Díky. Nezober mi ten čak. Hej, ja, mne tam ukazuje obidvom, že kom. Počítač mi tam ukazuje a vám tam ukazuje PlayStation logo. Však hej, a jaký počítač? Hej, v dvojke sú, v dvojke. Hej, hej, vidím. Okej, okay, díky. Ja. Ja, ty si to asi chcel však. Jeme do dvojky? Môže byť. Okay. O, tam išiel. Poď raz. To sú skvady vlastne, nie? No však, hej. Týpek išiel. Jo, dupe. Na čo kúkam stream, keď kúkam aj teba? Tako. Dostal hlavu, týpek, kamo. Kde je? Ešte jeden
Zdjęcia. Už není. Fak, všetko vyžere. Tá sorry, a maskara, potrebuješ naboje do M-ky, lebo ja mám... Do broky potrebujem, mám 4 do pumpy. Poď, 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 poď. Ja to Filipa nepočujem. Kde? Kde? Filip, vraj ťa nepočuje, ďoďa. Ja nehovorím do hrice. On nehovorí do hry. Ja, mi sa laguje tak, ja ho raz počujem a raz nie. Že raz... Ale ja, ako ja to nemám následné, že stále hovorím do hry, ja to mám také stračím ako to, začo? Neviem. Raj Matroša mám, nice. Fuck. Kde, napíš dačo do chatu. Dva hej, tam je hrač na 255. Aha. Kde je? Niko. Tak ale ty ma srať nebudeš. Čo si je pri tom aute? Neviem. Tam idem. Žebrák, kde si? Chod si otvoriť čestu. Okay. Aj, počkaj, ja mňa. Kde zmizol? Tam on sa vypáril. O, viem, na streche. Koľko si mu dal to Filip? Asi jeden. Koľko za mne tak draždí oko. Chce ten retard tam? Tam chce dosiahnuť. Ale on zaskočil už hneď z tej pasky. Že, počne ešte. Tukaj, ideme na blízko? Asi im počestu zatiaľ. Ej, toto si zober, ale sa tu hľadá. Ne. Vieš, že to je lepšie než skarp? Bože, to slnko je také retardované. Kde zmizol? On išiel do tamtej budovy, však to hovorím. Aha, však on skápal. Kámo, som sa tu pádol. Pamina modrá, ty máš jakú modrú, že hej? Filip. Hej, však pozraj stream. Teraz som ho počul, Filipa. Ale ja to zapínam len niekedy. On, ty to máš na tlačítku však, na i ja to nemám tie ústave zapnúť. To si to choď zapnúť, čo by ťa bolo počuť tam. Ja to bude. Hej, na toto, na ľavo, typci. Nemám materiál, poprosím. Na centrále aj tam už. Jo, centrála a... No však, ja som videl na centrále toho. Jedno typka na centrále. Nemám maskot! Hej, crossbow je ťa, Dark Voyager, nevidíš ho, Filip, v okne na... Nie, nie. Aha. Ty, jak retardy tam stoja, neviem. Skade? Pošty. Ty z klasiky, či jak to voláš? Dosal dve hlavy, kamo. Tam sú dvaja. Na centrále sú dva, nie? Poď tu podom na mňa. Skry sa, skry sa, skry sa. Kde sú? Hore idú. Ale kde sú? O tebe, tu sú. Jo. Kde je ďalší? Jeden, ešte jeden. Ej, jeden sa mi zdá, že tu išiel asi. Nie, dvaja. Ja tu nie som. Hej, už
O, počuli ste také pupnutie? Hej, ticho. Som svete, som sa vyparil však. Nemáte ho nevideli? Matroša, mal som 400 na začiatku. Už mňa počúvajte stále. Kedy odídu, retardi? No neviem. Čo tu chcú mi povedať? Ešte tento rok odídu. Čo robí? Pekne som tam tých nokov. 4 hápka! Really? Filip! Eba, tiež ti niekoho, nech sme štíkia. Nie, online Peťo. Aha, Peťo išiel tam do nejakej sapskej hrabiča. Už sa počujete stále. No ja som si ťa mutol, to musíš ísť do nastavení a audio a tam si daj pull to talk a daj off. No tak to som práve dal. Dobre, keď ťa bude počuť, Ďoďo, počuješ Filipa? Hej. Okay. Filip, daj ako keby ozvenu si mal. Hej, jo, no to som zapol. Som zapol toto, milom. Čo si zapol? Jednu vec. Tam písalo 700 FPS, lol. Že v pohode to uzvena? Dori, ty si jak na hlas? Ja som si dal na max sluchatka a ty si bol na hlas jak? Hej, kde sa nastavuje, bože, už musí ísť autobus vtedy, kedy si chce nastaviť dynamik, bože. Tilted. Ale pekne sme ich tam podávali, len keby som dal ešte toho jedného. Kebyže sme traja, no tak ich možno aj dáme. No tá hej, bo ja som dal troch alebo dvoch a tu neviem. 4 hapka mu ostali, retardoj. Dobre, musíte si na to zvyknúť, že vás obidvoch je počuť v voze. Jojo, keď toto... Aha, ok, tak nič. Akú budovu? No, Filipa nepočujem, ale Filipa Nováka, hej. Prečo ho nepočuješ? Hej, Filip, ty si si to vypol? Nie, ja stále hovorím. Ale ja to Filipa počujem, ale že ty vo zvene si. To. Prečo ste nikto nešli ku mne? Jaj. Dere, ostaňte tam, ja v pohode, tu nikto není pre mňa.
Lol, tu niekto bol, asi tu neotvoril česku, ale aj tak mi z toho padol shit. Kde si? Čo je tu? Ej, chceš 50-kový shield? Hej. Kto? Ten, jak ho voláš, Jozef? Jojo. Hej, jaký máš krompáč? Ten, čo to vykol. Hej, nechceš pour the force, Filip? Okay, ja prečo jedu. Ja idem double pump, skoro nefunkčí. Crossbow. Hej, máme ísť za tu hore sú na streche. Konečne som dostal len kúkam. Kde je Filip? Ej, vlastne asi. Ale poďte po medkit, poďte po medkit. Jeden kill. V hlavne jeden. Dede, zober, alebo zober mini shield. Ej, jedného som zabil a v hlavne je ešte jeden. Ja to vezmem. Tak poďte do tu za mnou. Pozor, dávajte na trapy. Na... Som mu zabil tým mate-a. Pozor. To má tak na hlas telku. Kde je? Neviem, zariezal tu jeden dom. Čau. Jesus. Ty čo robíš, Jude? Hej, tam sú. Kde? Hodím granát tam. Pred nohu. Prehyti. Idu ku nám. Hit. Dva ja asi ku nám. Poď, Filip. Bože, u mňa. Len si zoberám tú boltku. Necháš mi ten hunting, prosím. Ja vám dropnem na boje, len to mi povedzte, koľko máte. To musí vyrutovať. Mám medkit pre vás oboch. Ja mám medkit. Ok, no tak ty ho budeš mať. Hej, ďodia, ožiju ho. Čakaj, ja si vám zoberám ten medkit. A tam tí typci ešte. Ty? Do čoho? Do boltky mám 59. Ja 7 do huntingu. Tu máš. Kde máš ty naboje? Kde zmizli ty typci? Aha. Za tým... Jojo, pozor, že chod na schody. Kde zmizol? Díky, že si mi to obsadil. Aspoň neviem, kde je. Really? Ty si retard. To kto postavil? To ja. Díky. Je ty nápad, čo? Zíde sa, hej. Zíde sa. Kdeže bol? Tam je. No. Minus. Tupka. Ja, fajte ma, ja úplne. Rozstrieľaj im to. Potieraš. Dory ti. Raš. Fuck my life. Ja jeho nestávam na tom istom mieste. Jaj, nevie o nás. Ej,
idiot. Díky, že jsi mi ho vyžral. Jeden. Ej, koliko máte dojemky? Hej, Jojo, vrať mi to. Ještě jeden. Pozor, dá mi pomoc. Ožil, ožil, ještě jeden, ještě jeden. Ještě jeden, daj kde. Hej, postav za Ďoďa, postav za Ďoďa, dačo, lebo zabije ho z kúpeľne. Už je mama. Díky, díky, díky. Kde? Aký mám? Neviem. Pozor, zhora. Hej, ja idem dole. Dore, skry sa, skry sa. Okej. Okay. Keď si dám medkit. Ja tu na vás potom. Koľko? 4 kill. 4 kill je už. Chlapci, zabudli ste na niekoho? Nezabudli ste na niekoho? Rozstrieľaj mu to, Didio. Už mám 50. Poď ho oživiť. Poď. Máte nejaké healy? Poď, Filip, oživuj ho. Nie, ja som sa bugol. Koľko mám byť dvaja? Jak rýchlo ťa to oživuje, kamo. Jaj. A teraz... Hej, máte rakety. Tu máš 10. Máte nejaké healy? Tu máš ešte. Jaké healy máte? Hore sú bandaže, poďte tam. Ja mám len dve bandaže, to by mi nestačilo na to. Na koľko máte kilov? 4. Ja 0. Ja nemám matroš ani. Hej, kde je tá nová gana? Máte ju? Ja ju mám. Aha. A Ďoďo, vrátiš mi tú fialovú boltku, čo si mi ukradol? Nebojte, bandáže. Ale však máš modrú to... Daj mi ju! Dobre, mne stačí modrá, ale dropni modrú a ja ju vymením za fialovú. No, tu máš. No, rýchlo. Neviem, kdeže kde je zbytočný bandáž? Hej, kto chce tu? Však už sú všetci. No, ja si ju nechám. No, poďte do zóny, poďte do zóny. Škoda, že nemali tam dajaký modré AR-ko. Koľko máte dobroky? 82. Ja 4. Ej, ja 4 to chcel. Ty máš koľko dobroky, Ďoďo? Ja 28 mám. Ja mám 4 rozdielice. Ja ti dropnem. Tu ich máš potom. Jo, už ja. Teraz ty ti vyhnú. Hej, Filip, rýchlo. Jak sa ti to buglo, kamo? Aha, tak to ty robíš na schvál však. Vstávame tu bejsku? Máš... Okay. Máš ale tie... ja nemám materiál vlastne ani. Tak si sa nemal noknúť. Stačí. Ja len fajti ma ani na profesie robí. No musím ísť ku niekomu. Really? Joj, ty si sa tu kedy navchal ku mne? Pijavica. Ja tie schody tu prečo sú? Really? Ty si genius. Ale ja ti ukážem taký spôsob, že... Počkaj, možno v Portforte sú tipci. Kde? Na NEčku tipci si tam stavali dačo. Jo, vidím. Na NEčku? Na... hej, hej. Hej? Ja idem na druhú stranu. Aha. Tak kde s Tildou ešte? Tildou? Hej. Jo, vidím ich tam. Kde? Pri balkóne niekde. Pri balkóne niekde behali. Pičupky. Je pri balkóne som ich videl. Pozor.
sobie poimę paski. Pozor, dzieciu. Nie będę musiał uciekać, tylko mam styl, ty no, poczekajmy sobie. Aj, dajcie bacha na dobiegaczu. Wiesz co, ja szak to mogę. Dole chodzi. To jest moje hej, miejsce. Hej, wyszukajcie Tildy. Filip ten... Jo. Ja cię będę wolać Lord, dobre, bo masz menu. O, ty piči. Lord, ty... Čo? Strieľaš? Však typek. No, ty pci. Aha, ty koko. Lec, ja podpogujeme zo zadu. Nemám matrou. Hej, ako hlavu? Ozuma. Poď ku mojí konca, sústredí na nás, poď! Hej, štíham! Dobre, je ryb, je ryb. Ja nemám mat... Really? Ty genius sveta, ja nemám matroš, ja musím takto zdvíhať. Ani ja nemám matroš, ja mám iba 23 dreva. No ja mám 8 dreva, a to je všetko. Ja vám dropnem matroše. No, dropni. No, nemám, smola. Nemám, okej, okay, musíme ísť. Joj, ja potrebujem viac. What? Však ma ne... What? Pomoc! Ja som nemohol! Oni sa tam stane zjavili, ty koko sa tam nisti teleportujú. Bože, bo ste ma museli blokovať. Museli ste ma blokovať, real. Ja som mal 25 vinov a už mám iba 0, 0, 0. Ryb 1000 kg skladie na plejku, všetko ryb. Haló? No? Filip, môže dať potom aj GTAčko? No, nie som už asi dneska. Iba Fortnite budeme už dneska iba. Ja už iba Fortnite. Hej, kamoško, hype 160 kg. Hype 160 kg v skvade. Iba. No. Ty? No. Ty. Počkaj, ešte. Ďude má 60 kg v skvade. Wow. Ja mám 300. Nie, 460, tak. Ja mám 400. Na plejku 1000 dačo kg v skvade. Takže v dú už budem mať 600. Dú a neviem. Ja mám v dú asi 6 kg. Nice. A spiltý zasa, čo? Môže byť. Neoznačujte to, ďakujem. Jojo, či Peťo, či to si. Lord, on sa vedá. Hej, nechce mi no skinny. Tedy prvýkrát zapnú hru, no tak hovoril, že sivé sú zbrane najlepšie. Jo. Ja to si vždycky myslím, že zelené je lepšie, ako modrá. Je tu mi niekto je povie, že aká budova. Thank you.
Spadneme budúcu hru aj tak kde inde. Môžeme. Ja idem balkón. Copyright. Ale idem balkón. Pri mne tipci v balkone. No, ja som tu povedal. Dorky, pomoc! Typek ma taktu. Topek, dávaj. Pomoc! Ježiši! Skočte ku mne, prosím. Typek ma taktu. Letím! Hej, poď! Poď! Prosím. Dole. Ja vás idem pustiť. Ty to aj tak nevyhráš. Však ser na čestu. Jojo. Ide ti. Počkám tu poď. Niekde po tebou. Za chvíľu som tak kde pôjdeme tuto? Som tu. Ktorý je váš obľúbený skin, lebo môj Black Knight? Nie je to môj najobľúbenejší, ale ja si ho dám. Že by si myslel, že som noobak, ale pritom viem aj hrať. Ty máš Raven? Oh! Máš aj Glider? Hej. Yes! Daj si ho. Tak mám celú dobu ho. A daj si aj toho typka, vieš. Daj si tam. Daj si krydla z toho typka. A veď... Mám. Nemáš krydla z toho, z tej sochy. Napíš si dačo do chatu, ktorý... Nemám sochu, ja mám Raven na sebe. No ale daj si sochu. No, tie krydla z tej sochy. Veď... Ja už mám to. Ja radšej mám, keď si to radí aj s tým skinom. Save of me. Poďme inde, poďme salty, alebo pleasant. Kde je pleasant? Salty. Okej. Kto má zapnú tú telku? Jojo, vypni Artixa. To není Artix. Vôbec. To je najväčší cancer... Čo? Nie cancer, najväčší debil z celej československej YouTube-ovej scény. A to je?
Priskut? Nie. Babcia są panie, jak pogadam. Majgi pan. Ja są mertwy. Pri mnie w dwa typci w domu. Oj, oh, oh, ja ti dám modrou M-ku, či silu M-ku, keď prieš ku mne. Chalani, ja ich všetký zabijem, for the for. Hej, poď tu. Hej, ide, ide. Ja mám iba for the for. No, Filip, tu som, ahoj. Kde išiel? Nad nami, nad nami, nad nami. What? Kde zmizol? Oh, ja! Kde je druhý? Odkedy taký dobrý? Ja? Poď no. Ale ja som tam iba ostal. Chce si tu niekto zatancovať? Ty kde si, Ďoďo? Taký hýry? Kde sú ty typci? Už taký. Ty kokos. Jo, vidím. Ten medkit by sa zistil viac tým, čo? Filip máme potom ukázať. Kde? Tam, tam stáva. Aha, dobre, no problém. Kde je skade? Tak kde pod nami už? Nie, však tam. Na 165 cc. Preto zrúcaninou, Filip. No ja idem dole, tu je mašina. Hej, hej, hej. 7 hápok. No. Ožil dedia, ožil dedia, ožil dedia. A už je mŕtvy. Toto ja odídem a idem zasa. Zdravotná sestrička. On nemal žiadne hýly. On nemal žiadne hýly. On nemal žiadne hýly. Koko, však my všetci máme low. Dorite mi je tu Dr. Real Dance. No. Nemáte healy? Nie. A ja by som chcel taký jeden healy. Ja by som chcel Chuck Jack. Oh. Čo oh? 50 shieldu. Oh. Hej, ale ja mám 7 hapok. A vy máte nekonečno. Zahraj 50 na 50. Že osmičku, osmičku tam máme aj tak. My máme nekonečnú hapok a 30 hapok. Jo, počkaj, nejaký cheaty si tu zapnem. Jo, už máme konečnú. Ty dačo jak Facebook? Bandáže. Bandáže. Revolver. Revolver. No, totálne. To kto? To. Neviem. Really? Kto to bol? Aaaa, niekto povie z týla. Video, rýchlo postav si dačo. Yeah, yeah. On tomu uveril, ježiši. Ibo ja mám fakt veľa HPčok. Žiadne healy z Česy. Ja som na skoka, skoka bohlanie. Jo, ďakujem, ďakujem za akáčko v benzínke. Ďakujem za taktikálku v benzínke. Jo, fakt super. Neuveríte, čo som našiel. No? Mňa to zachránilo. Poka, juk, juk. Medkit. Čo? Typci z Dakary Sniper. Nič. Fakt. Skadi! Jeden na hlou, tu pri mne! Nezabijú ťa, postav si stenu a božil sa. Kámo, som... O,
ožív sa, áno. Jak sa ma... Ožív sa. Ožív sa. Ne? Nie som daj. Daj. Tuto hru som vydarený, kamo. What the heck? Skade? Asi ideme zase do tilty, čo? V tilte nám to ide najlepšie, vám poviem. No. Tilted is the best. Tilted is the best. Hej, Kľud, ja som sa tebe taký salty. Dáš mi odber, Kľud, keď u mňa nemáš? Čo, ide, tešíte sa na to vybeto, pes? Aha. Jo, čo tam dajú? Ja už mám naše trené koľmy. Koľko máš? Len 1000, ale mám na ten beto pes vyšetrím teraz. Nedal by si mi plus? Nedal. No tak ty máš Red Knighta, ten vždy som vždycky chcel, ale... Black Knighta. To nie je Red Knight. Ty... Tak jedno proste máš... Grizzy. Je crazy, mám. Ej, kde som to tu nakúpať, kúto veľkého? Ježiš, ty si z... Ďoďo? Jo, tak bude, daj ti je trochu. Ja som tak vysoko otvoril glider, nemyslíš? Aha. Typek, na rakete ťa obieha, kamo. Ej, ideš do shopu so mnou? Ne, ja idem do toho, čo je podo mnou. Ja idem do toho tu shopu. No ukáž, aké tu dve veci tu prinesú, staré taktikálka. Ešte dve odbery a mám... Počkaj, táblo taktikálka, je to dobré? Hej, ja som hral. Pomoc. Ja mám tu novú ganu a pampu. What? Skáď mám 154 nabijov do tej novej gany. Hej, ja zdechynám. Prečo? Nie, to je... Jaj, tak to fest zabol vyskočiť. Aj... Súka, nie. Počkaj, nechaj mi hore loot. Haló, ty čo mi lootíš, môj baračík? Čo si dovoluješ? Ty si mi ukral 30 dreva. Parazit! Ty čo si dovoluješ? Jo, Jozef to doletí, či to jo. Tu padal takto? Jo, niekto to nestrieľa zemkou. On nemá moc nábojov. Ideš hore? Choď hore. Dobre, idem. Dobre, ja idem dole. Jo, pekne. On sa asi odpojil, kam jemu mamka zakázala. Nová broka, ale fakt. Každý hovorí nová broka. Tak už je to fakt stará. Tam má 3 broky. Čo sa môže posrať? 3 broky a žiadne AK-niemka. Čo sa môže posrať? Dede už asi hrať nebude. Typujem. Musíme utiahnuť ten stream tady. Idem si ja tu po čestu, hej. Fúka. Jo, tak, to sa... Ej, ja budem hovoriť asi... Chceš? Čo? Nezoberáš metky dnes tak? Ja mám... Jo, gavol. Ďoďo, kde si bol? Ďoďo. A dobre, no. Dobre je ťa počuť na streame? O, tipci, poď. Konečne nejaký fight bude. Konečne. To normálne už nudím. A ja? No poďte s stanou brokou. No, kde ste?
No? Ešte ďalší! Nechaj mi loot toho na streche, čo bol ešte. Hej, počuj, ja mám pri teba miničko, ja ich stakujem. Nech sa kričíš. Ja tam, tybo ja sa. Tu máš minička proste. Dobre, idem si. Portfort, mám tu portfort, keby si bral. Ja nemám miesto, ja mám vedky, tu sa bol. Kde sú tie minička? Na streche. Ja mám only modré gany, kamo. Koľko ich je? Dve, presne. Ja mám, stačí mi jeden, keď mi dáš. A kde je? Na streche omorím. Ale ja tu nikdy nevidím. Filip. Filip, hej, dole, portfort tu takto postavil. To som bol ja, som ho vyhodil. Kde sú tie miničky? Poďme mi ukázať. Filip, no? Tu. Kde sú ja tu sú. Kde? Oni spadli. Stač mi jedno miničko. Dobre, stakuj ich, ja už nemám miesta. Tu máš. Ja nemám miesta, ja mám metky tam, alebo jedno miničko, to zás. Do zóny, ne? Dobre. Hej, ešte budeš hrať? Kto? Ďoďo. Ďoďo, budeš hrať? A čom si odišiel? Ja som musel niečo spraviť, mohlo bolo okom, tak som si hral pod vodu. Stade vyjdu asi dva typci, stáť. To je nejaké drôže? Ja nemám moc matroša, ša, ša, ša. Jak v škole dneska sme kúpili v bufete taký cukrik, ne? Čo je v tom sačiku, dali sme do toho kriedu a rozpučili sme ju. Mal som matroš. Týpek! Kde? Tu zo šafty sa mi zdá, že išiel. Kde ešte chci zhodou? Kde? Či šifty tak. Tak, kde sa mi zdá, že vás badal a z toho by šiel. Neviem, ale fakt, že som tu videl typka. No, tak si dávaj pozor, keby dačo. Ale dáka gana v strede toho. No to mi jak nezda dobre. Aha, tak to je krik, to je krik. To nič. Jo. Tak pekne. Okej, za nás nejde. Aha, tak nič, ja som myslel, že tam typ čo. Nedáme potom 52-50. Oh, a čo to je, som ten vod raz zapol a vtilky sme sa odpalovali, ale čo je to všetci? Pozor, rýchlo do zóny. Nie sú tu naviac kroky? Som počul také naviac kroky, kam? Hej, ja sa ti niekedy búrne, to aj mne sa zdalo, že naviac kroky. Ja cez tvojho papagaja, čo tam máš v pozadí, nič nepočujem. Počujete mojich papagajov? Á, to je hej. Aha, tak sorry. Tam v tildoch, čo robia tí retardi ešte? Mám 333 nabojov do toho guľometu. Jaj. Do jakého? Do toho tu nového. Dobre, som začo ani nemal. To je dačo ako minigam, nie? Hej, ale je lepšie. Farby. Modrý. A no, včera sme mal fiel. No i sme v zóne. No, ja, poď na kopec. Len ono to žiaga naboje do M-ky, takže to je trochu minus. Hej, ale tam presú na medium bullets, nie? Tá nová zbraň. Znič tu, znič schody zo spodu. Dva. No.
Da, fuck! Aha! Nie chcę mnie nie ugasić, no. Pozrieme ešte od Tildou pôjdu. A pri Dusty sa fajtili tipci. Však ja som ho tam hodil. Ešte od Tilted pôjdu ľudia. Tam sú. Na, vidíš ich? Tam traja na NV. Jeden, druhý a tretí. Ja hľadám NV. Lol, jaký za 40 dostal. Čak sa mi to začína. Ja nemám žiadnu snipu. Mám ha. Ktorý ti to skade mi dal? Kto mu dal zbytok do mňa, je zblízka. Dole, choď dole, kamo. To tie naboje musíš. Hit. Každému typkovi dávam iba po jednom hite, bože. Ale pritom si to do neho sa opamke vyčili, je tam ešte vôbec. Dole choď. Jo. Ej, nesadaš na... Máte ho, že bude chcieť. Máš medkit? Ej, máme ešte medkit. Nechstávajú sa tu. Tam máš mini. Tam máš bandaže, keby si chcel potom. Ja si jem pak rozbou. Sa hýlujem. Robíš bez nuly? Stávaš? Jej. Kde sú typci dajaký? Ja niekto zdá si depot snipu, ale s normálnou. Hej, ja viem. Oni fajtia s niekým. Čo? Oni s niekým fajtia. Dobre, za chvíľu príjem, jak dohrajem. Ja budem 10 minút, prečo tak ma počkáte tých 10 minút? Hej. Budem hovoriť vtipy na stream, počúvaj. Okej, môžete. Čo sa? Ty čo máš? Kamo oni majú? Kamo? Oni tam majú zlatých skarov, kamo. Tam ďalší beží. Kde? Aha. Je ich jak na... Stokal. Pekne. Dorujú ti dve rakety. O čo letí? Postav si naspäť. Hej, ten Philip Lord, on hovorí, že ja som jaký pro a ten typek tam iba stojí. Najsme v zóne, kámo. Jo, ja mám kill, hej, v mojom portforte typci. V mém portforte. Ja idem do tejto. Pozor! Really? Nie, ja stále na to idem head. Dorči, tu pri nás! Dobre, za 10 minút som späť, za 10 minút som späť. Tilly,
by bolo... Co? Nejdeme dua. Okej. Okay. Vím... Tady už sa vám pridáme. Ty vole, mne nič neprišlo. Ale počkaj, ja som si pripojil naspäť. Poslal si mi to už? Počúvaj, ty si prijavený. Ja ju nevidím proste. Hej, nepošleš mi ty žiadosť. Toto, na Epic Games. Ok, už idem. Ne, to nejde tak, keď z počítača pošle, tak to tomu. Nejde? Mm-mm. Ja som to skúšal vám poslať. A nešlo to. Skúsim to aspoň. Napísalo tam, že Jozef Matý 07 don't dačo. Don't follow, asi. Jak má to anglickú klávesnicu, tam mi sa úplne zdravé píše. Máš to tam? Ja, not found. Nefunguje to. Ja ti... Ej, dáš gady? Gady, ty máš tohto. Mhm. Mal by si mať. Pekelník 7. Hej, hej, hej. Hej. Hej, to je on. A accept. Ja si dám ten toho. No ba. Ja je toho. Počkaj, ja si dám... Povedte mi, kedy pôjdeme z autobusu, bo ja musím mať teraz zatvorené oči, že by mi trochu prestalo hovoriť. Kde padáme? Dobre, z diaľky keď hrajeme, tak je to v pohode. No poďme retail. Nie je to trochu ďaleko. Keby idete do obchodiaku? Hej. To je jedno. Ešte počujete moje papagaje? Už nie. OK. Ja sa ťa ani teraz nepočul vôbec, čo si hovoril, takže... Či počujete moje papagaje ešte? Ej, idete do obchodiaku so mnou? Nie. A keď si sa pýtal, prečo ich nepočujete, lebo som ich zaškrytil a hodil do koša. Je. Yeah. Real. Dobre, ja som teraz otvoril glider. Teraz som otvoril glider. Jo, my už teraz otvujeme. A sme ešte ani nepristávali, vy už letíte.
Smutna. Ja nemám žiadnu broku. Ja som teraz dopadol iba. Rýb, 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 rýb. Minigata idem. Ej, však nikto tu nepadal. No, má to úplne úplne. No, ej, to tam dostal. Skar! Hej, fialový však. Hej, čo? Lebo som ho tam videl. Tu jak som ja? Hej, tej zrúcanine. Čo hovoríš? Tej Ale ja som nešiel tam do tej zrúcaniny, kde išiel len. Really? Fakt, úžasný loot. Ja mám skara, modrú pampku a granátomet. Ty sa máš. Tu by si dropol mne. Nie. Hej. Božík, hej, tu máte autosnipu, keby ste chceli. Hej, pre mňa je autosnipa. Čo? A ty nechceš boltku? Však, či aj, dobro. Dobre, ja viem, ja... Ja tu boltku ešte ani neviem. Ja viem. Som sa pomýlil iba. Oh, Jaja. Ty sa máš? Oh, ja som pokiaľ mám ho vypiť. Dobre. Ďalšia trepa, pokiaľ sa. Koho rašnúť, Filip? Ježe, trepu som vyskol. Za 4 trepy som písal a nikto tu nepadal. Filip? No? No. Ale ty si lord. Ej, aj, aha. Hej, čak, poďte, poďte, poďte ma, poďte mi pomôcť. Jaj, už idete. Ja som teraz začal iba ísť. Ja neviem, že vôbec Filip vyrazil. Ja som nejaký úplne prdeli za mami to, že... Dobre, nemusíte tu ísť. Jaj, vy prídete, vyžerete mi všetko, čo nájdete však. A odídete. Ej, mám nový granáciou, nechám ešte mami aspoň. Typek! Typek! Typci, idú k tebe. Pomoc! Ja som úplne prdeli to, že... Nadia sa nespoliehajte. Zatiaľ. Pomoc! Ryu, pomoc! Pomoc! Kde sú? Postavil si bázu. Hej, jeden stokout. Pekne. Hej, poďte, pušujú sa. Niekto nám ich... Kráne zo zadu. Nič. Nič. To ja som trošku buchol. Co si urobil? To ty si nado mnou? Ja som tam. Kde sú typci? Že jedného som zabil, a kde sú ostatní? LOL! Poď ráš. Okej.
O, je tam ešte jeden typy. To je môj škár. A tam by ste dali čo sú hore? To boli ty. Hej, nemáš šildy naviac? Filip, nemáš šildy? To nie. Ja som... Mám ešte, ja mám ešte ten junkyard stále. Hej, ale však tu išli aj raketomety, či? Ja som zobral 5 raketomet. Ja nemohli ti tipsiť, čo teba zabili. What the heck? Koľko zatiaľ ani pomáde, musím teraz hodiť teba. Á, to ten typek, koho Filip dal, tak pekne, to ten ho dal. 4 kivy už máš. Ale ja som počul, da koho nie, ale... No tak tam vzadu jeden behá, ale to... Je za... Hej, je... Skvat tam behá na Dčku za zónou. Real. No tak si ho tu počkajme. Jo, to je blízko, tak ja počkám v mojej báske. Ale kde? Označ mi skade, označ mi skade. Niekde tu boli proste. Niekde tu behali okolo dasty. Idem ku tebe, hej. A ja rozbí toto. Kde sú? Kde pri... Čo je tu takto strelil? Aj teraz. Skade. Bolo z továrni, či? Ne. Skade to bol. Stalo, že priamo pod nami proste. Ale to bolo také už iba slabé, to bolo iba také slabé dostrely. Však hej. Hej, kopec, sa kuknite, kopec. Aký kopec, aha. Poď si tu po 200 dreva, lebo ja mám 999. Čo? Ja mám 137. Ale hej, vyleže, lebo Filip vyrútil všetkých tých... robotníkov, ktorí si tu pol hodinu ťažia na 999 drva. A bola mu našli, ale by mali... Aha! No veď ti hovorím, že kúkne sa na kopec a ty nič. A ja nemám stipu. Ale ja hovorím Filipovi. Ale ja sa tu skriem za kameň. Ja, však ja som kameň. Ja, to je maskovanie dokonalé. Nikto mňa nevidí. Kde sú? Jeden typek to robil takú challenge a jeho asi 4 typci nevideli. Bug me, chyťa, au. Kde je? Ja, poď do zóny, ten retard nevie čo robí ani. A nie ku tomu v zóne. Ten retard po prvé nevie čo robí a po druhé není v zóne, čiže... Hej, ide ma ten kopec, nech ma na hackera. No, pretože proste stripu nemá. Ja, to by to tam kolbe... bol ešte jeden hunting. Pak, daj přidatné. Pak, daj přidatné. A teraz prídete do salty a salty nevylútené. Ale ten tu do mňa nevylútený. Však tu aj čestka ešte je. Ja viem. Dýchaj! Double port, port. Ja nedýcham! Idiot! Ja som prestal dýchať, ale dva niekde spôsobil. Chuju! Počkaj, vyskoč, aj ti to zatvorí, vyskoč. Aj ti to zatvorí. Minigun zlatý, keby si chcel. Tak. Pak lepší dám na... Čo ty nemáš mať? Poď sem. To je genius. Dobre, máme high ground.
high ground. O, tak je, ty, hej, poď, ja... zo zadu, ty typci pojdu, vieš. Vieš, ten typek, čo sa nás snažil odsnajpiť. No, tá, Hej, hej. Hej, hej, ďalší tam. No, teraz na veži, hneď som tu. Pokud ja ich ani nevidím, ja nemám štipky, to sa. Ja to budem toho teda nespraviť na ďalku. Dory, ti zóna. A vy tu čo? A ten ovský ani neviem, čo to tam stojí. Di, poď tu. Na tebou. Di? Na tebou. Neviem, čo to má po... Bože, to... Ja som noob s double pumpou. Prečo som bral double pumpu? Double pump? Neviem. Čo ti moja čeka? Dobre, je vás tam počuť? Dám sa tišie. A kde? Ja aj na streame. Ready, ďoďo. Poďme do Tildov. Okay. Haló. No, konečne. Hneď som tu, iba sa idem dať opýtať Barata. Barata. Je v nedeľu otvorená Alza a v Košiciach je Alza, no tak v nedeľu toto si možno odkúpim toto. Ďoďo, vieš, že... Ďoďo? No? Mamo, zveno tako. A čo viem, že... Že v Košiciach v Alze iba predávajú, no dávajú veci, čo si objednáš a nie predávajú tam, tam je... V Bratislave je sklad. Choď do Bratislavy, Dalzy. Je taký imetil, ty či šol, ty. Prečo ho zvená? Hej. Chod, ľudia. Čo? Ide od teba ho zvená. Maťo, Valzej, v Košiciach Valzej je predajňa? Ty chci pri mne. Však ďuďo, zvená je od teba. Zvená si ja, čo chcem. Yeah.
O, typek. O, typek. Yes. Dvojka? Dobre, dobre. Ani jeden hit. Hej, ale Jojo sa už odpil, Jojo to už není. Ide od teba zóna. Kde si? Ty sa fajtíš taký? Ja tu čakám. Aha. Nože, prečo je taká zóna? Neviem. Jem asi double tactical. Aaaa! A. A. Nemáš náboj do toho? Čo? Veľký šiel. XDD. Kroky dá viac netipuje. Krima, daj to trapu. Nemám. Nemáš kde dáku lepšiu jamku, než je toto? Než je siva? Tu je zelená. Prijem si po ňu, necháš mi tam? Ja mám skáru. Aha. Máš to zlatú heavy shotgun? Hej. A kde je tá jamka? Aha. A pampa dá jaká? Ja mám. Ale počkaj, ti odhýbam. Máš 3 pumpy? Ja mám VV a takú kalku. Ber si o tým. Dáme si. Ja počkaj, Poď tu. Mám ešte 2 campfire. Campfire. Máš to? Kde je do centrály? Okej. Mňa by zaujímalo, že či tu nie sú ešte nejaké typci. Koľko máš DM-ky? 6-1 ja ti dropnem. Poď sem. A tu máš. A do M-ky. Tu máš. Ej, čau, Daniel. O, to je môj kamoš, s ktorým som hral CS. Kto to je? Však som ti povedal, môj kamoš. A hrajme na kompe. A mám všetko na Epic a mi to ide na 100 FPS. Čo na to? Všetko Epic? Aha, ešte toto neviem. Dáme, vidíš. Ty si patkaň. Ja idem na srdku.
Nok. No ja chcem stežiť sa to. Dobre, do toho. Pomoc! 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 Kde? Pomoc, oživ ma! Postav tu! No, oživ ma! Oživuj! Poď, oživ ma, oživ ma, idu tu! Jo, počkaj, dostávať. Skryj sa! Nie, kde si? Really? Pozor, Krisa. Tu je. Poď ešte pár ľudí. Pozor, ešte tu idú. A tu hore sú ešte. Dob. Pozri, že by za zádu nešli. A tam aj zlo, z takej písky striedal. Poď. Počkaj, ešte jedno. Počkaj. A teraz, skoč. Ja tam sa som popci. Vidíš. Ja mám stifu ešte. Aha. A hit. Aj odo mňa. Ale to stifu je jeden. Bogo, to sa stali kevia. Zo zadu? Či? To bola taká heavy shotgun, či to kto strelil? Nebola. Tak kde pod nami, počul si? Ja ich sme v zóne, kamo. Hej, pod nami. Ešte tu sú tam kde. Maskara. Ešte takého som počul. Kto ťa hitol? Ja neviem. Nemáš hitol? Čo je za loot? Koľko máš killov ty? 6? Koľko bol tvoj max rekord? 7. Nie, 6 sami. Môj 16. No tak ja nie som tak úplne v tejto reakcii. No čo? Mne to je jedno, koľko som mal max killov. Ja mám... Nie.
hospody. No nie. Hej. O, zmizol strom na veste. To potom strieľaš. LOL. Ja som to dostal ten kill. Okej, mám svoje rekord. Mám svoje rekord. Jej. Rekord. Nemáš launch? Nie. Poďme si ich vylútiť, alebo ser na to poďme do zóny. Kde? Ne, to iba tak som strol, lebo som toto. Kamo, ty vyžírka jedna, ty máš 8 kg. OK, rekord, ešte krvú na streame, nice. 8 kg. Hej, tam bola však da, kde modrá takta. A ja som si nezobral, mám zelenú. Koľko máš matroša? Jedno hapko mu ostalo. Okay, jedno hapko, nice. Jedno hapko. Okej, mám dobrý rekord. Rekord nám je nice. Celé tildy sme vystrieľali, ani pridá. Prečo si sa odpojil? Haló? Ja už idem, Dáme dvo už? Hej. Ja, že ideš preč. Aj. Jo, ale keby sme hrali duo a kamo Tildy je náš život, keď my dvaja hráme. Konečne sa mi sa darilo pri tebe. Vždycky mám tak 4 kily max pri tebe a teraz 9, bo konečne. Bo všetko mi vyžakáš proste. Teda si ty mne. Dám 174 skút po dohrávi na blízko a ty mi ho zabiješ na koniec. Double revolver. Fuck. Ja už budem na toho čeré, bo ja čerá púč. Kde ideš? Tiltek. Centrála možno. OK, ja musím z toho ísť. My to vystrieľame aj tak. Ale poďme balkón, lebo... Abo poďme trojičky. Lebo všade už nám pošli tí psi. Kde sa spodu? Hej. Ale mám... Zobral som pre teba taktu. Ja mám pumpku, Arka. Real, no. Ďalšia. No ja nechcem double pump. To si ten double pump, ja viem. Same broky. Čo máš? Same takty si ve, really. No tretia pumpka, ja nechcem double pump.
A ja mám, ja som mohol mať 4 tie. Hej, poď ku mne. Čo máš? Možno jedu ku nám, možno jedu ku nám, poď. No videl som, že je to tu dva, tak dá, poď, videl, poď. Poď do centrály. Kde? Real? Koľko dostal minus retard? Koľko mu ostalo? 33 hapo, kamo, jeden hit z takty. No tak to je jednu hodnú tam 9 kg a druhú 0. Ja mám fakt veľa kilov. No už mi prasie brat. Zatiaľ ho nepočujem. Ja tvojich toto papagájov. Tak to mi dá dislike na stream. Choď mi dať like aj ty. Kamo, choď na moje ostatné streamy, čo som mal a počuj si tam môj mikrofón a teraz mám taký best. Kde ideš? Jo, budova. Nehovor mi, že ten retard ide do Grizzly, však on tam nedoletí, ten pod tebou, čo je. Hej, došiel. Wow. Štyria sme tu spadli. To by som, ja berem ganu a toto. Idem zabiť pupka. Nice. Jo, pištolka v celom dome pomaly. Ja akáčko so skopom, ale nechám ho tam, mne ho netreba. Ti ja mám iba pambu a toho typka nedám na prvú šupu. Už pôjdem asi za tebou, ty ja opnúť. Nie, nie, netreba, mám tu. Idem ho rašnúť, dúfam, že... Že nejaký núpne? Bol to no skin, čiže tak. Ale mal glider za win. Kto? Po tebe? Jo, je knockout. Ešte jeden. Ja nemám matro. Bude strašný, jo. Ty si mi ho vyžral. Ja som chcel zaviť s revolverom. Máš tu 3 shieldy, keby si chcel na mini shieldy. Jo, máš? Nejakú broku tam nemali? Hej, mali. Prosím, Scar. Toto, čo mi spadlo, je úplný skar. Čo ti spadlo? Akáčko. Ja mám... Dobre, zanaj v pohľa. Oh, fuck! OK.
Keď to mne vyšlo s tými. Bol si už v knižnici? Ešte ne. Jo, tu snipu si, ty už máš snipu? Čo ti mám? Snipu. A-a. Že si tu fialu snipu len tak potratil. Hej? Hej, však tu bola, myslím to OSM, že bola snipa. Tak ryb mi. Máš nás tak, tie minishieldy? To kto tu bura? Hej. Hej, mám nás tak. Kde sú? Kde sú? Dropni mi, ja zoberiem stack. What? Ešte jeden minishield mi trvá, aj som mal 10. Oh, nice. Pozor by si bol? What? Však tu bola čistá. Tak ja idem hore, hej? Ty choď dole. Ja idem po tebe, jo. Počkaj toho vieš. Okej, ešte tak, vieš, to ja mám ďalšie pidička, bez nás. Počkaj, jedi? Aha, tak tá bola dole, tá čestá však. Hej. Tak, ja nemám žiadnu čestu. Kde sú mŕtvi gejti? Poď, zničíme detské ihrisko. Ide, ďabo ide. Aby sa tvoj brat nemal na čom hrať. Double. Čo? Double. It says... Ty si mi zničil posledne. Máš broku? Jo, pampu. A pap, kde ešte hraješ? Nie. Teraz už chodám po Fortnite. Fiko, zabil da koho. Ty jak robíš? No hej, však kolečko pretáče a rýchlo tie zbranie. Ja to mám na číslach, keď sa nadal aj kolečko o 7. Mne sa bugli zbrane. Ojej, to za tebo zostávajú. Ja som myslel, že to už opravili, ale už zase... Do ruky. Ja som vedel, že si mám postaviť schody. Fak ja, tam chcem ešte nejaký 360 skočiť, ktorá je efekt a mi to uberá HPčka. Poď do shifty, kamo, budú tu tipci, aspoň sa zahráme. Ty si retard. Čo, však schodzi. Schodzi tam mohol stenu postavať. Time to stop. Joj. Joj. Aj tu nechal čest, túto sú retardy. Ďalšie, ja mám 6. Koľko máš? Ja mám 6. Ja 10. Koľko spakujem?
Ja som mal minule 10, 10, 10, 10. 10. Mal som všetky tie zaplnené minishieldmi. Poďme po ich stopách. O, vieš, všetok ho... Toľko stôp tu zanechali po sebe tí typci. Zneraj, stopársky psi. To spadol. Aha, tam ať išli. Možno tam ať oni išli hore. Počkaj, to je tretí zaklina, že my stredujeme stopy. Počkaj, aby sa oni dostali dole, museli si postaviť dačo. Tak idem tady. Just do it. Aha, tak netreba nič nastávať. Na čo stávaš, keď ja som to zišiel bez stávania? Pre istotu. The fuck? Nemáme cash, poď. Koľko už streamujem asi? Dve hoďky už asi to bude. Dve hoďky. Streamuje sa už hodinu, kamo, dlhšie podľa mňa. Podľa mňa dlhšie a o dosť. Však hráme od koľkej, od tretej? Od koľkej hráme? Od štvrtej, nie? No je, ale z prívodne začali až potom. Skoky tu. Tu sú kroky, dajaké navyše som počul. Tak, to je, chce mať kill. Ja mám dve. Tam tých obidvoch si mi vyžral. Jo, jasne. Ale ja som ich zabil s tým SMG. Ja to jedného nahitujem, ty ho netrafíš a povieš mi, že som ho vyžral. Jo. Aj, to čo bolo? Zozadu, zozadu, zozadu. Neviem, skadial. Dobre, vidím ho. Máš šildy? Ja zdrhám. A kde je? Poď ku mne. Aha. Čo? Už ho vidíš asi čo. Hit. Či ne hit? It's time to stop. Jezus. Je. Ktorý ti rašuj nás, kamo. Oh. A to není moc dobre. Fuck my life. Čo? Chudák ten typek. Čo? Čo ich tu fajtia? Takí typci z práva. Kamo, strelím si, bo on sa zastaví priamo pred tou strelou. To čo? Zozadu niekto? Ty? Hej, zozadu aj. Ale lol, ten typek čo dostal s tým crossbowom. Tak, nie sme v zóne. Tej hore, či kde? Aha! Hej, ďalších tam rašujú, kamo. Ja aj môj matko, že ja mám 30 brikov. No, okej, okay, pozabíjajte sa navzájom. To kto strieľa? To ja. Aha, poď raš, jeden je nok. Jop, už idem. To zdvíhajú. Tak asi nie. It's time to stop! Jezus. Pomoc!
moju pomoc asi ani nepotrebuješ, no ty si vystačíš. Máš tu kara. Kara. No z kara, ja to volám. Ej, koľko máš, že ja toto má trošku, ja mám strašne veľa málo. No, ja nemôžem už ani vstávať. Ja no, mám... Okej, beriem späť, ty tipci mám. Ja mám dve launchpady, kamo, a mám z kara, zlatý raketoren, zlatú boltu. Máš tu Skara, máš? Jo, bavíme sa na launchpadom head. Ja mám. Môžem launchpad položiť? Dobre. Kde má toho Skara? Jo, tu. Okej, dve, ty si z nábojov. No. To tu ešte 8 min, okej. Kde si? Sa už odpálil? Počkáš na mňa? Nemáš rakety? To, ja teraz nemôžem. Hej, nemáš potom rakety? Lebo ja mám ten raketomet zlatý. Nemáš rakety? Jop, 4, tu mám. Díky. Mám 30. Poďme po drop. Obstávajme si drop. To čo je za drop, čo padám úplne skoro mimo zóny? Ja si ho obstávam, hej. 7 ľudí. Vybohol. Bože, môžem ísť ku tebe? Á, no tak. Ja tu totálne nechal. O, gold scar. A medkit. Ty čubo. Ty čubo! To je malý dabl. Nechcete! Proste to mohlo spýtať. Malý dabl. Pozor, dochoď. Ktorý ti ja neznašam v zónu, v meste. V zónu. Koľko tu máš kilov? Dve len. A ja dve. To je docela slabé. Aha, ideme. Postavíme bejsku trojposchodovú, hej? No, tipci! Postavíš poď za nich, poď za nich, a tak... Poď tu. My tu kde sme? Kde sú? Čakaj, stavaj! Áááá! Stávam vrát, lebo tento ďabom ja nechýšim. To je... Poď. 5 ľudí, kamo. Ďabo, patro vyššie ešte. Nie, ja nemôžem postaviť. Kde zmizol ten John Wick? Keď niekto... O, tam je. Kde? Jo, aha. No, tak ja ti to zničím a ty si daj tú raketu, okej? Okay? Počkaj. Ja nemám prebity. No, znič to. Z vrchu. Nie, odpoje na blízko. Vidieš? Ďalší! Mňa zabijú.
skrytí. Bože, musel tě noknout. Já jsem jedného najítol, ale ten druhý mě stýpol. Jsem si myslel, že na ten jeden tam je. Dáme. Retardní zprostí. O, nechám si ještě bojat, Jacka. Daj si preč Dark, lebo toto vidno ťa ďaleko. Zobnik. Je, ty máš ten B2P z dvojku. Nevymeníš účty? A však ja mám aj Black Knighta z toho. No však to práve. Že nevymeníš účty? Vymenil, lebo ty si do toho dal viac prachov. Nedal. Dal. Koľko si dal do toho? Ty povedz. Koľko si idem počítať. Takže, koľko stojí 2000 coinov? Asi 20 eur. Tak sa kveď? Kde ideme? Neviem. Hej, nepeme CS-ko, lebo môj kamon žide, jo, tak. Neviem, nechce sa mi CS-ko. Asi na to. Aby som išiel. Okay. Aha. Ja som si zažral celý balík mentosiek. Akú budovu? Poď tu. Ja som trochu vyššie. Trochu. To poď Devon Maganu. Ja idem do shopu. Launchpad. Ja sa asi od launchpadujem preč. Idem to kaus. Treba ti ísť pomoc? Čo? Či ti treba ísť pomoc? Áno, treba! Help, help! Dori ti. Poď! Má hit s púkou na blízko. Po tebou. Ideš po ňom? Už som zabil jeho teammatea, ale ho poslední. Jo, videl som. Hore boli tak, kde bandaže však.
troška neskoro. Skor! Čumek, spadne ešte si, Skar. Vidíš ten Skar? Ten nelutle. Hot, už v tildoch nikto není. Really? No. On tak pre zaujímavosť si ho vypijem. Rozbal zoberiem, idem na strechu. Koľko tu už chcípni sa nudím. No. What? No. No. A teraz začne stávať. Koľko dostal? Ej, chodil si na blízko. Nie, nie, ja sa bojím. To koľko smeriť, tak ne? Niekto dupe po tebo sa mi zdalo. Mm-mm. Si to ty. Aha, tak to musím až tak. Nie tak tu, ne? Hej. On s nekým fajtí, ale s iným. Daj ho zlemko už. Ja M-ku nemám. Ja. Aha! Je to si zabil, ja nezabil. Prosím, nevšimnite si toto, jak sa tam stáva. Nebola tam hlava pred chvíľou. Však nejde tu. Idiot. Ale to sú fakty. Sú tí mäti. Nesňajú sa.
No teraz! Zostanie koło. No už o tebe vedia. Čo keď nie? Nie je srapý. Snad. Dobre, oni. Building 3000. Dobre, ti oni majú tu vidia, ne, keď sú tak vysoko. Aha, minimálne tvoju hadu, hej. Čo ti o tebe nevedia? Škoda, že mám granáty, by som im to tam nahádzal. Koľko sa dobre trafíš? Tie granáty sú tam marné. Taká nuda sa na teba posekať. Hlavne keď kempím, čo? Hej lol, videl si ten meteorit tam? Čo padal? To ako trošku v bríku, že ten meteorit, pozri. A pozri to... sa na stream, tam bol meteorit, letel. No, videl som. No, zabite ich, môžem ich ja pušnúť zo zadu. Ako spušni už ich, to je najväčšia nuda sveta, kto sa pozeral na stream. Ja tu mám kino, chápeš? Kino. Si zajde na Redy prelova. Prečo musím skýpiť tu načiatku a potom sa na teba pozrekať nejaké? Volen ho zabil, jeden typek ho zabil. No! Pekne. Ty on ma asi videl. Už ty ich už! Nie, počkaj, domáce kino. Kde má ten Pornhub? Veriky, dúfam, že ho nevidia. Chlapci, tu nie je nič pre vás. Ty čo pozeráš? Idem on zajdu. Despacito. Ani sa nepohol. Wo,
8 žijeme. Koľko som to vykepí až do výhry. Komu hovoríš? Tebe! Ja si odmeniam a stále na tom istom mieste stojí. Čo mi si ty? Hej. Koľko zase idem pre večeru normálne pomedzi toto. Pokým si ho spravím, tak normálne stále bude na tom istom mieste. Jo, Suna musel vykračiť head z toho miesta, ja neverím. Zona, ďakujem ti. No si bez tak nájde nové. To je môj launchpad. Jej. A jej, ďalšie kempiacie. Prosím, zo mnou. Čo? Ani nevie odkiaľ. Jo, super. Toto mňa tak baví, pozerám, aj keby som... Počkaj, ti idem na dizajn, na stream, to je strašné. To sa jedná pozerať. Ne, prosím. Kempy na jednom mieste celý stream. To no. Má reportni. Že Krajsko tam zapína. Report prajer. Do ryti. Spectating. Buddy, camping idiot. OK. Dúfam, že ti dajú ban za toto. Ja neverím. A ten roachpad nepoužije. Nie. Nie. Donate. Donate. Ja som znieval na seba upozorňovať však. Koľko som on... O, počkaj, o, ty budeš kempiť to vzrieť, dokým nebude posledný hráč a toho pôjdeš pušnúť a zabiješ ho a vyhrajeme. Vane. To je na jednu... Za strom! Schovaj, počúvaj, za... Kde je tá putka? Ty si bol skopný do tej putky. Je, ona tam fakt je tá putka. No, že ma nikto nevidí. Si taký škaredý kemper normálne. Zreje mi z teba. Postav si tam, kde... To je fakt. To vidíte hodiny hrania. Kempič. Ej, ty si proti jednému týmu, aj keď to možno. Oh, ja to nevyhrám. OK. Takže... Ja som zase vypol mobil. Nie sú v zóne, ne? Baterky mám 60. Že aj poznáš niekoho Dano Bodnar? Čo? Že poznáš niekoho, kto sa volá Dano Bodnar? Bodnar. Jej. Jop, to je môj kamoš. A pýta, že kto som? Človek! Ale on to už nie je na strume asi pol hoďku. Si predstav, že som úplný. Koľko To je najnudnejší stream na svete. Ja normálne, len jeden dislike, ja už som čakal nejaký hey, milý. Je to najnudnejší stream na svete, ale kvôli tebe, že ty si na ňom. Tak mi tak normálne.
On bude stále kepiť za tými stromami. Ty čo čakáš, že sa zabijú zónou, či čo? Really? To je najhorší stream na svete. Jak dlho streamujeme? 2 hodiny utrpenia. Spôsobil všetkým. No určite dáš. Je dvaja, no poď. Tak dozadu daj. Debil. Retard, sprostý, cigán. Tiega si isto. Dostaneš ban jak PewDiePie, no on nie sa ban, proste jak PewDiePie dopadneš. No. A začína lepšia časť streamu, žiadne kepenie, len rašovanie, že? To sa nedá cez... Aha, písivka. Ty si už kupuješ V-Bucksy. Hej. Čo si chceš kúpiť? Len zajtra do Lidlu kúpim. Ja zajtra pem do Lidlu, v Lidli predávajú paysafeku a tak. Jeje, David. Chceš im dať hru? Môže byť. Tak ja ho pozvem. Počkaj, nie, čo? Nie, to nikdy. Okay. To nikdy. Invite. Čakaj, už ho... asi idem, kamo. Ty už ideš? Ja sa nechce už. Ne. Alebo... Počkaj. Aby som išiel cez kokus. Len... Počkaj... my hráme viac než 4 hodiny už. Nice. Každám Skype. No, 5 hodín pomaly. Až mi zle z toho. Joj, dobre, ja idem. Ok, tak čo? Počkaj, ešte ukončíme stream. Ak sa vám tento stream páčil, dajte lajky, odbery.